Na tradičnom futsalovom turnaji sa 16. decembra zišli mužstvá štátnej polície Skalického okresu a mestských polícií v Holíči a v Skalici. Vianočný Polda Cup 2016 zorganizovali oddelenie kriminálnej polície okresného riaditeľstva policajného zboru Skalica a mestská polícia Skalica. Do dejiska turnaja v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči prišiel účastníkov v mene hostiteľského mesta privítať primátor Zdenko Čambal. A veľa zdaru a fair hru poprial hráčom aj primátor Skalice Ľudovít Barát. Súťažné týmy hrali systémom každý s každým po 15 minút. V 10 dueloch padlo do vedna 55 gólov. Najviac až 13 ich nastrieľalo mužstvo obvodného oddelenia PZ Skalica, ktorého brankár zároveň dovolil súperom sietiť iba 6 gólov. Obhajca víťazného titulu z predošlých dvoch ročníkov neprehral jediný zápas a do tretice v rade si vybojoval celkové prvenstvo. Druhým najlepším tímom sa stal celok obvodného oddelenia policajného zboru Holíč. Ďalšie tri priečky obsadili OKP Skalica, mestská polícia Holíč a mestská polícia Skalica. Okrem kapitánov jednotlivých mužstiev si ocenenia prevzali aj traja ďalší účastníci turnaja. Titul najlepší brankár získal Michal Salajka z obvodného oddelenia Skalica. Za najlepšieho hráča bol vyhlásený Erik Hoferka z rovnakého tímu. Ocenenie osobnosť turnaja si odniesol jeho hlavný organizátor Ferdinand Mach, šéf mestskej polície Skalica.